Väčšie, menšie, rôznofarebné, voňavé, krásne, ale hlavne výnimočné, vzácne. To sú kvety. A práve symbolicky na ich medzinárodný deň 21. júna v Holíckom domove dôchodcov a domove sociálnych služieb upriamili pozornosť na tieto dary prírody. Už po 14. krát sa tu uskutočnil tradičný kvetinový deň. Medzi hostiami nechýbali predstavitelia mesta Holíč, riaditelia okolitých domovov a pozvanie prijal ako zriadovateľ aj predseda Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič. Myslím si, že tak ako to volajú, tú súťaž v rámci Dňa kvetov, tak je to úžasná príležitosť, že niečo, čo je pekné, voňavé, naviažu z toho kytice a symbolizuje to aj to, že keď sa spojíme, tak z toho môže vzniknúť ešte väčšia krása ako samostatný kvet. Všetkých prítomných privítala aj riaditeľka miestneho domova Katarína Levická, ktorá v príhovore samotných klientov prirovnala ku kvetom. A tak ako kvet, keď stojí niekde sám v poli alebo na lúke, je krehký a zraniteľný aj človek, keď je sám a osamotený, jeho krehkosť sa dostáva do popredia. Ale rovnako ako keď kvety zviažete do kytice, dokážu vytvoriť niečo unikátne spoločné. V krátkom kultúrnom programe vystúpili aj klienti Holíckeho domova, ktorí si z plného hrdla zaspievali ľudové pesničky a ďalší zase vystúpili ako skupina s bicími nástrojmi. Kvetinového dňa sa zúčastnilo 8 družstiev z okolitých miest a obcí a okrem usporiadateľov sa z Holíča zapojili do súťaže aj Senior dom Terézia a Klub seniorov. Jednotlivé týmy si popredu vylosovali predlohy, podľa ktorých museli zostaviť podobný aranžmán. Väčšie, menšie, rôznofarebné, voňavé, krásne, ale hlavne výnimočné, vzácne. To sú kvety. A práve symbolicky na ich medzinárodný deň 21. júna v Holíckom domove dôchodcov a domove sociálnych služieb upriamili pozornosť na tieto dary. Dnes to aj vychádza, deň kvetín je, medzinárodný deň kvetín a kvetov, takže ma teší, že je pekné počasie, že klienti majú dobrú náladu, pripravili nám pekný program a hlavne aj toto je taká terapia, pri ktorej sa dávajú do kondície, nielen tej fyzickej, ale hlavne mentálnej a že tie výrobky, tie ikebany, čo vytvoria, potešia nielen ten čuch, ale hlavne oko. Čo sa týka samotnej súťaže, víťazmi boli všetky týmy. Každý dostal pamätný dárček a jednotlivé výtvory si mohli odniesť do svojich domovov. Dôležitejšie než súťaž bolo však čosi iné. Na tvárach klientov, opatrovateľov a ďalších zamestnancov bol viditeľný úsmev a dobrá nálada, najmä z toho, že sa opäť po dvoročnej pauze mohli všetci stretnúť, porozprávať a stráviť príjemné chvíle. Kvetinový deň tak splnil svoj účel a aj z domova dôchodcov a domova sociálnych služieb v Holíči sa stal na jedno popoludnie veľký krásny kvet.